Zamýšľal si sa niekedy nad tým, aký dôležitý je progres? Ja áno, a preto je toto môj prvý business deň. Dobre ráno, vstávam nezvyčajne 8:30, čo je nezvykom, keďže som spával do 12 až 13:00. Ráno je celkom dosť mid počasie, ale to mi vôbec nevadí, pretože ja sa balím na jednu z brutálnych aktivít, ktorú som aj robieval profesionálne, a to je tenis. Ako môžete vidieť, tu beriem moju parťačku Ninku a bolo cítiť, že bolo ráno. Tenis som hral po mesiaci a mega som si to užil, hrali sme štvorhru s mojimi friends a samozrejme, ako som povedal, chcem každý deň mať jednu aktivitu a tu môžete vidieť v pozadí moje highlighty toho, aký som neskutočný profesionál a čistý Wimbledon. Takéto do obeda si spraviť je pre mňa mega dream. Presúvame sa už ďalej na obed, kde som si vychutnal toto rýchle jedlo a takisto som si vychutnal aj kávu s mojimi kamarátmi v kafe Trieste a nemôže chýbať môj najlepší priateľ Apollino. Apollo teraz prekonal operáciu, keďže mal rakovinu, chvála Bohu je všetko v poriadku a vôbec na mňa nechcel sedieť. Prichádza prvá robota a tu v Aneske pomáham scénárom, ktorý robíme pre nový profil. Už sa presúvam do roboty, kde som mal to-do list a bolo v ňom celkom veľa roboty, takže som musel makať a robiť, ale medzi tým som sa naučil jednu dôležitú vec a čekuj akú. Keďže každý deň sme si slúbili, že sa niečo naučíme, tak ja sa momentálne učím, ako funguje Facebook. Robím obrovský projekt pre Blue Wings a to znamená, že máme všade najviac sledovateľov zo slovenských tímov, ale najmenej máme na Facebooku, to znamená, že niekde je problém a ja sa snažím zistiť, kde robíme chybu. Čo musím spraviť je teraz, že pozrieť celý ten content toho, ako to bude. Pomedzi moju prácu som musel ísť do Faxcopy, kde som si vyzdvihol vizitky na 2 nové projekty, čo skoro dám vedieť. Po Faxcopy hneď prvé točenie, pomáham teraz Running Clubu a spojili sa Running Cluby, takže im pomáham s točením jednej pozvánky, nechám niekde v popise, čo to je. Moje presúvne vozidlo bolo bicykel, takže sa presúvame na lokáciu 2 Brose, kde sa dotáčal ďalší záber a outro celej pozvánky. Stadiaľ som rovno na bicykli bežal na stretnutie The Top Cafe s mojím novým klientom, kde sme mali 1,5 hodinu meeting. Topka. Samozrejme, točenie 3, keďže sme sa všetci nestihli stretnúť, musel som to v tme dotočiť. Ale čo som ešte musel stihnúť je 10 000 krokov za deň, ako som slúbil a to som aj splnil, takže som sa bol prejsť a je to splnené. A takto 22 neskoro večer som dokončil moju robotu a odovzdal svoj posledný projekt a to je prezentácia. Dneska je 26.8., teda bolo a vidíme sa zajtra. See you there.